Samostatný štvorizbový rodinný dom v Rovinke za 425 000 na predaj na ulici Púpavova, čo je len 15 minút od Bratislavy. Feel like I'm flying 80 miles out my sunroof. Yeah. All of my plans were in the air and still they foolproof. Yeah. I guess I left all of my troubles in my rearview mirror. Bol postavený v roku 2014, čiže má peknú odrastenú záhradu, ako vidíte napríklad tú višňu za mnou. Avšak 3 roky dozadu bol kompletne na novo spravený interiér domu s výnimkou kúpeľne, čiže ideálna kombinácia. Poďte si ho so mnou pozrieť. Pri vstupe sa nachádza samostatná toaleta, elektrický kotol Protherm, ktorý zabezpečuje ohrev vody pre radiátory, ktoré sú v každej miestnosti. Moderne zariadená obývačka s jedálňou a veľkou pohovkou. V obývačke sa nachádza aj klimatizácia a výstup na terasu, kam sa dostaneme neskôr. Presúvame sa do kuchyne, vstavaný bar, chladnička na nápoje, účková kuchyňa so vstavanými spotrebičmi, varná doska, digestor, umývačka, mikrovlnka a rúra. Čo je inak veľmi praktická vec, je tento dres, ktorý je vsadený do výrezu kuchynskej dosky, čo uľahčuje upratovanie a údržbu. Za týmito dverami je už len potravinová komora spolu s chladničkou a mrazničkou. Ako som spomínal na začiatku, tak kúpeľňa je jediná miestnosť, čo zostala pôvodná z roku 2014. Nachádza sa tu vaňa, za dverami sprchový kút, práčka a boiler na ohrev teplej vody. Zostávajú nám tu 3 izby, jedna z nich aktuálne využívaná ako šatník s výmerou 10,7 m2, ktorá sa dá v prípade záujmu prerobiť na spálňu alebo detskú izbu. A potom skoro 2 totožné izby, jedna využívaná ako spálňa a druhá ako pracovňa. A teraz sa už poďme pozrieť von. Parkovať sa dá vonku pred domom na ulici alebo na pozemku pod prístrežkom pre auta. Okrem prístrežku sa tu nachádza aj záhradný domček, skleník a kopa ovocných stromov a drevín, ako napríklad egreše, rýbezle, jahody, čerešne alebo višne. Na terase je menšie workoutové ihrisko, posedenie na letné večery s priateľmi, výrivka, čiže šport aj relax na jednom mieste. Takže ak vás táto ponuka zaujala, tak žhavte telefón a volajte.